OK ľudia, vítajte pri ďalšom crashovačom videu, dneska to máme značku Mercedes a spánom som sa to tieto krásne modely Mercedes CLE 53 AMG, čiže autíčko dvojsekundového Maťa, ktoré si nedávno zakúpil. Potom tu máme CLS AMG, ktoré mal tiež Maťo, predtým si kúpil CLE, takže bomba, máme dve Maťové auta v tomto dnešnom videjku. Potom máme tento krásny S-Class, brutálny, nádherný, s brutálnym interiérom, jednoducho vrchol Mercedesu a diaľničných kočov takzvaných. Potom máme toto brutálne GLE Coupé, toto AMG GT nové, to najnovšie čo vlastne bolo, a potom tu máme GLS-ko, takéto typické, v podstate S-Class, ale SUVčko, a to je vlastne Tariho autíčko, ale Tari má Brabus, ja viem, takže to mi nemusíte potom teraz hejtovať za to, že teda hovorím, že to je Tariho auto. Dobre, je to GLS-ko, není to Maybach, takže poďme na to. Takže ako prvé tu máme toto nádherné CLčko, ktoré je jedno z posledných vydaných modelov od Mercedesu, a pozriem sa na ten nádherný interiér, za mňa akože brutálne, aby som to auto tiež veľmi akože chcel. Nebudem vám klamať. A čo iné môžeme s ním spraviť ako zobrať na rýchlu jazdu. Hneď si dotestujeme tuto aj podvozok. Samozrejme, čo ďalšie spravíme je to, že to rozšľaháme. Takže poďme na to. Poďme to auto rozbiť, otestovať jeho nárazy. A už ideme v celkom vysokej rýchlosti a do stopika dáme ho. No, OK, trafili sme tam zadok. Toto je bohužiaľ platený motor, ktorý som si zobral na svoje vlastné riziko a neodporúčam vám ho určite. Jedine, že naozaj veľmi chcete CLčko mať akože, ale pozrite sa na to, není to vôbec dobrá kvalita v rámci búračiek, toto akože WTF, a toto už, že vôbec akože deje podok auta, hej, halo, prázdne. Where buddy, where? OK, poďme zobrať toto CLS-ko, auto je, Mercedes je najlepšie normálne na svete. Toto je takýto brutálny, zaujímavý červený interiér, to by som si v živote dal do auta, to je akože reálna kolotočarina, ale autičko zvuky má krásne. Počúvajte to. Johoj, poďme na to. Tak toto je tiež 53, tak poďme ju dať do stopa, jak sme dali. Hop, jak sme dali aj CLčko, nádhera. Takže toto už má krajší crash model, hej, tuto už aj vidíme pod nárazníkom, že sú normálne spravené veci, radiátor, táto podpora nárazníka pri nárazoch, a aj keď sa s tým nabúra, tak samozrejme to aspoň celkom nejako vyzerá, nie je to úplná katastrofa. Takže môžeme ísť za ďalší model, a to máme S-klasa, to ja môžem. Joj, tak pozrieme sa ten suspension, nádhera. To auto ani nevie, že prečo cestu doslova, hej, pozrime sa. Ani so karoséru, že nepohlo doslova. Trošku sa nám odráža silno slnko od toho, tak si to poďme trošku takto, pozrieme sa, tak sa to krásne plachtí po ceste. Naozaj ten podvozok na S-klasách je proste niečo úžasne majstrovské, a poďme teda do toho plota, či do stĺpa. Hopa, bum. No, tak toto už je zase trošku škarečie na havárky, takže není to úplne ideálne spracovaný mod, a máme tu už nejaké problémy s textúrami, takže niečo už mi tu asi rezonuje. Je to predsa len starší mod, akože mám ho už dosť dlho. Mrzí ma to, jak s A5 to bolo, keď som ho testoval, tak toto máme aj s S-klasou. OK, môžeme ísť na ďalšie autíčko. Tento brutálny GLE Brabus. Počkajte, pozrite sa na tú raketu, ja iba pridám, hej. Pridám. Pozrite, ako to vyšartuje. To je normálne, že, a pozrite, ani to neriešilo, že sme prešli cez nejaké spomalovače alebo nárazník, teda nerovnosti na ceste alebo čokoľvek. Poďme to rozšľahať do toho plota rovno. Jaj, ty brďo. OK. Ty vole, no. Tak toto autíčko, ale aj sa rozbije pekne tá panorama strecha. Aj pozrite, je tam rozbité sklo, všetko je pekné. Ten J-beam na tomto aute je celkom dobre spravený, ešte to auto ako tak celkom funguje, nie je to až taký starý mod, takže určite super na havárky, a ešte by mal vydržať aspoň pár updateov, dokým sa nerozbijú textúry na ňom. Ak by to náhodou ten tvorca udržal, tak by to bol úplne že super. OK, ďalšie máme toto AMG GT63, toto auto som aj v realite šoféroval, ale nebolo to s týmto body kitom, ktorý to má na sebe, respektíve s týmto spoilerom, a túto generáciu som šoféroval, bolo to, že super, brutálne ten zvuk toho motora aj všetko, bolo to úžasné auto, akože to auto dá brutálnu emóciu, akože tieto AMGčkové Mercedesy, to není vôbec o čom sa baviť. Šoféroval som aj tú novú C63 AMGčko, počujete, rozbijeme to aspoň o ten strom? Dobre, to je aká halu, že som nenabúral, ne? Že akože bežne ľudia sa snažia nenabúrať, ja som sa snažil nabúrať a nenabúral som, takže som práve vyznel ako Andrej Danko, ale to vôbec nevadí. Počujete? No, tak máme tam ten náraz, tiež to má trošku nejaké chybičky v rámci tohto tela na havárku, takzvaný J-beam, ale však to vôbec nevadí. Všetko ináč parádne funguje, blinkre svetla, interiér vyzerá tiež, že sa to akože snaží sa rozbiť spolu aj s telom auta, takže akože paradička. Toto som chcel povedať, že toto a ešte C-čko nové 60 rokov som šoferoval, fakt sú to super auta, aj keď dobre v tom C-čku
je 2 liter štvorvalec, čiže v rámci komunity autičkárskej nič moc, ale bolo to veľmi, veľmi dravé auto a super sa s tým jazdilo, ale je to ťažké kvôli tým baterkám a podobne. Poďme ešte na toto GLS-ko, zoberieme ho, pozrieme sa, ako sa to pekne plachtí po tej ceste znovu a poďme to rozbiť o ten stĺp tuto hneď na kraji cesty, dáme nejaký šmík a dúfam, že zase netrafím. Samozrejme, výborne. OK, však aj tu sme trafili aspoň stromy, takže máme tu aspoň nejaký základný destruction, ktorý si môžeme pozrieť. Napravy sme rozbili, predok sme celkom poškodili, zadné koleso sme vylomili a tak ďalej. Super, takže môžeme ísť na ďalší test a to je, ako ďaleko tieto auta doletia. Poďme na to. Takže sme na tejto veľkej rampe skoku, bereme Maťové CLčko ako prvé, dúfam, že toto Maťko video aspoň uvidí a zareaguje na to aspoň nemne, že aha, že jeho CLčko to rozbíja v hre a testujeme ho. Sice to nemá s farbami ani s ničím s tou jeho konfiguráciou spoločné, ale tak aspoň je to CLčko. Poďme na to, ako ďaleko doletí. Uvidíme to práve teraz. Do tých vole kamaráde, čo si blázen, to doletíme až nakoniec. Pozri sa. Yes! Za tou magickou hranicou 500 metrov sme to položili rovno, sme pristáli s tým jak one, jak Ryanair, keď pristál letadlami. A CLčko to akože, no, snažil sa to prežiť, ale bohužiaľ suspension je v riti, aj strecha je všetko, ale však nevadí. Poďme na CLS-ko. Teraz sa Maťo dozvie, že či urobil chybu bezpečnosti, keď prešiel na CLS-ko. Z CLS-ka na CLčko. Takže let's go. Mne sa ľúbi veľmi CLčko aj CLS-ko. Obidva tie shape sú akože brutálne pekné. Je to kupečka od Mercedesu proste nádherné akože. OK, doleteli sme kratšie a zároveň sme sa aj prekotili, takže aerodynamika CLčka je lepšia. Takže Maťko, schvaľujeme to a nemáme ešte CLS-ko sa dokotúľať a je to tu. Rozšali sme ho poprade oveľa viac ako tento CLčko, takže keď to porovnáme, tak toto by bolo možno ľahšie. No, nebolo by to ľahšie opraviť, lebo strecha je rozčapená a tu je aj motor v riti, takže OK, tak a poďme na tento S-kový Maybach, túto dlhú limuzínu extrémnu, je to dokonca plug-in hybridná verzia 580D, takže má to taký tichý rozbeh, kým tam ten elektrický motor ide, až kým sa nezapne potom neskôr ten benzíňak. A pozrite sa na ten krásny interiér a letíme, poďme na to. Opa, počkaj. OK, ty kokos, no, tak to bol tvrdý dopad a bolo to celkom blízko k dopadu CLčka, takže ako S-klasa obsadzuje práve druhé miesto. A pozrite sa na to, akože ten crash bol dosť brutálny, ale znie sa to popravde dosť dobre, by som povedal. Takže poďme na ďalšie auto, ktoré to je. Je to toto brutálne GT63 AMG. Poďme na to. To podľa mňa by mohlo doletieť aj najďalej, lebo má spoiler vzadu, takže je tam určite nejaká aerodynamická podpora. A to sa dozrieme až za pár sekúnd, takže poďme na to. Letíme teraz. To ty kokos, kamaráde, hen, pozri. Preletíme až na ten piesok, ne? Tak oficiálne, ty kokos. Kámo, jak táto rozšľahalo úplne, že na to táto. Fúha. OK, akože dopadlo to najhoršie v rámci damageov, ale zároveň sa doletí si najďalej, čo som aj očakával, lebo tak s takým spoilerom a tvarom karosérie by som nečakal popravde, že vôbec nič iné. Takže poďme na to sa pozrieť, ako toto GL63 AMG to zvládne. Pochybujem, že to dá nejako ďalej ako hento AMG GT63 alebo čokoľvek iné, ale to sa dozvieme až na nasledujúcich sekundách. Pozrieme sa na tento krásny interiér, síce červený, no to je také, že ale whatever. Takže poďme, to sa nám roztrhla práve pneumatika. Obidve zadu, OK. Jaj, ty kokos, no. Dáme sa taký pekný, tak si nedáme pekný prekacovací crash, myslel som, že to prevráti, ale neprevrátilo sa to, teraz sa to prekacuje. Nádhera, toto je veľmi také uspokojivé, keď sa ti auto prekazujú, rozšľahávajú sa, neviem ako to máte vy diváci, dajte mi určite vedieť komentári, keď sa vám to páči. A damage je celkom pohodičke, vyzerá to dobre ten crash model, je dobre spravený J-beam, takže úplne super za mňa. A poďme na posledné auto, to je GLS-ko. Tiež je to 63 AMG-čko, takže som pobral takéto AMG-čka všetky iba na tento letiaci test, aby sa ukázali tieto modely plnej svojej sile. Takže let's go. Kam dopadne GLS-ko, to som veľmi zvedavý, lebo sme napravili veľmi veľkú rýchlosť. OK, aj to vyzerá aerodynamicky celkom dosť dobre. Kamaráde, mi nehovor, že ty kokos, skoro to dosiahol na úroveň GT63 normálne toho modelu, však to je extrém. Tak GLS-ko je dobre urobené aerodynamicky popravde. A ani ten damage toho auta nevyzerá vôbec zle. Pozrite sa na to, nie je tu vôbec nič, čo by nevyzeralo akože nerealisticky úplne. Dobre, tá strecha, no tak tá by sa asi prepadla tiež rovnako, takže good. A môžeme na ďalší test, poďme na to. OK, tak sme na ďalšom teste, čo bude test podvozku, takže máme tu takéto nerovnosti veľké, aby sme si mohli dokonalo vychutnať podvozky týchto Mercedesov a CLčko teda vyzerá, že má veľmi dobre spravený podvozok, lebo pekne si to tu vyrovnávať nerovnosť, alebo sa to aspoň to snaží. Auto nevyskakuje, no dobre, toto možno povyskakuje teraz, hopa, bum, OK, ale akože kamoško, toto mi aj zo strany nehovorí, takýto má spravený ten spodok toto auto, hej. Typik sa to chcel 5 eur, ja som to dal tých 5 eur za toto auto, išiel som do toho so svojím riskom, hej, že
to bude na hovno. A je to jediné CLčko, čo som našiel reálne spravené, takže bohužiaľ a verím, že tých 5 € sa mi vráti v živote aspoň trojnásobne po tomto, lebo reálne za toto si pýtať 5 € je veľká krádež. Pozri sa, ani ten kufor nie je ani spravený poriadne, textúry sú, no dobre, aspoň ten koberček je tam ako natexturovaný, ale keď urveš nárazník, toto akože si robíš prdel, ne? Kámo, akože really? Ani vám to nebudem linkovať, toto auto si dáte na vlastné riziko. Veľmi viete dobre, čo vás čaká po tomto videu. Takže poďme si dať ďalší model a prejdeme si cez túto dráhu testovania podvozkov. Tak ľudko, máme turistickú verziu CLS-ka, poďme si s ňou otestovať teda tento test nerovností. Toto vyzerá tiež veľmi sľubne a komfortne. Ale pekne to akože prechádzate nerovnosti, ešte lepšie ako to CLčko. Pozrite sa na to, úplne parádne si to vyrovná. Toto má aj lepšie spravený podvozok podľa mňa. Hen úplne tá karoséria sa drží skoro v rovine vo väčšine. Toto je veľmi dobre spravené, ale toto je jedno z mála aut, ktoré reálne má dobrý spravený ten podvozok, lebo ostatné by tak vyskakovali zvlášť, neviem čo. Flex, ale ne. Poďme na ďalší mod. Fú, ľudkové, teraz máme túto brutálnu Maybachovicu, túto veľmi limitku, vyzerá, že kafe latte. Tak poďme ju otestovať rovno. Toto ma veľmi zaujíma, že ako sa bude spôsobať tento, no tak to je nádherné. To hneď od začiatku vidíme, že to je proste obrovská loď, ktorá nemá problém s týmito nerovnosťami. Tu nás sa to ešte ukáže, že či, no jasné, pozrite, to je úplne, že v rovine je tá karoséria, ty kokos. Wow, OK, ešte tu nám uvidíme. No jasné, žiadny problém, absolútne. Tak, ak by som to očakával od S-klasy, tak sa to aj našťastie chová. Bol by som veľmi sklamaný, keby to není takto, jak to je teraz. Takže perfektné za mňa, 10 z 10 normálne by som tomu dal. Ešte raz si to prejdeme, lebo je to veľmi satisfying. Wow. Hop, tam bola trošku ešte nerovnosť, ale toto S-ko si s tým poradilo ako nič. Takže super, paráda, approve. Poďme na ďalší model. Ako ďalší model máme GL 350D, poďme sa pozrieť na to, či má dobre spravený podvozok alebo nemá tento mod. Akože GLčko by malo tiež byť také komfortné. A tak predsa len možno ten model si na tak záležať, ale čo tu vidím teraz, tak je to veľmi dobré. Pozrite sa na to, presne tak ako by to malo SUVčko zvládať. Nádhera, úplne bezproblémovo, žiadno kokos, ešte ak si tam aj plynulo pristalo na tom onom, na tej rampičke, úplne paráda. Super, perfektné, 10 z 10 normálne, zase tomu to tiež dávame. A poďme na GLS-ko a potom nás čaká AMG GT63, ktoré, no uvidíme, ako bude veľmi zle na tom. OK, máme tu GLS-ko Maybach, tak poďme sa pozrieť na to, ako bude zvládať GLS-ko Maybach, no toto nevyzerá vôbec dobre už teraz, tam to nejako skáče vpredu. Takže veľmi zle spravený podvozok. Tu na to zase až tak zle nevyzerá, ako tam na začiatku. Že nie je to až taká katastrofa, ale uvidíme ešte túto. No, nech sa tu trošku, nie je to až také príjemné a vidím, že sa nám aj nám pravdepodobne rovno praskli ramena, hej, pozrite sa na to. To auto je normálne, že padnuté dopredu a má rozšťapené kolesa, takže ramena minus, tam aj niečo prasklo, keď sme to prešli, takže to bude veľmi drahý servis, no. A ako ďalšie to máme toto AMG GT, poďme si dať AMG GT, dáme si takúto nejakú base verziu Carbon US. To sú takéto nejaké brutálne konfigurácie, nejaký white body, full black a neviem čo, ale to nebudeme teraz dávať, dáme si takto pekne AMG GT 63 base verziu, takú tú štandardnú, ktorú si kúpite hneď v obchode a podľa mňa toto bude mať celkom problém, že to je logicky tvrdé auto, no jasné, pozri sa na to. Ja, to veľmi vyskakuje. Opa, to vyskakuje ako pes za plotom. Normálne, že jej danenky. No dobre. OK. Auto je vybavené. Už sme rozbili aj čelné okno a dáme ešte takto rýchly test, že ako sa toto potrápi na tomto. No dobre. OK. Akože tak dobre, nemôžete čakať do tohto auta, že to bude príjemne plachý ako nejaké S-ko alebo čokoľvek iné, samozrejme. Takže všetko je tak, ako má byť. Tak a myslím, že je čas ísť na ďalší test a to je zároveň aj posledný tohto videjka. Poďme na to. OK, a sme na tejto crash testovacej hale. Sme na crash testovacej hale a poďme si teda vyskúšať toto CLčko a Maťko sa práve dozvie, že ako vlastne dopadne takýto náraz spredu alebo taký čelný náraz do objektu, respektíve do steny a takto iba asi takýto náraz, hej. Nejakej, dajme tomu, že 60 keď to bolo, nesmiem sa pozrieť ani bohužiaľ. A že približne takto nejako by sa to rozbilo aj v realite. Dobre, toto auto nie je bohužiaľ úplne veľmi vyladené, ale tak aspoň ako by to mohlo približne vyzerať, hej, pri nejakej nižšej rýchlosti. Tak jo, idem na ďalší mod. OK, ľudia, máme tu toto krásne CLS-ko. Ježiš, ja na tomto autom slintám rovnako jak na CL-čkom, ale však to je v poriadku. Ako máme rýchlosť 50 minút za hodinu, to je nejakých 90 km za hodinu. Trošku to znížime na nejakú normálnu rýchlosť ešte a bum. Toto je napríklad dobre naprogramované. Takto by to vyzeralo skoro rovnako v podstate aj v realite, až na nejaké detailíky, ako tuto tieto svetla by sa pravdepodobne úplne rozbili a neblikali by ani tie blinkre, ale akože za mňa toto je dosť dobrý výsledok. Pozrieme sa dovnútra ešte. U nás sa nič nepohýbalo, takže to by sme aj prežili. V podstate, keby nám vybehnú ešte airbagy a jedno s druhým a boli by sme aj zaputaní. Samozrejme, všetko závisí od nejakých určitých faktorov. Veľký budget na video máme samozrejme, takže môžeme rozvíjať Maybachy. Tak máme tu tento brutálny dlhý Maybach, to auto je dlhé, ty kokos, jak fakt, že normálne, že je to loď. Tak poďme sa pozrieť na to, ako sa rozvíja takýto Maybach napríklad nejakej takéto bežnej rýchlosti cestovnej. Keď nabúrate a bam. No, tak toto, kamaráti, tak toto by bola
drahá oprava, to sa nám ešte zohla sa nám strecha aj všetko, takže toto by bola totálka jak svinia, akože to není o čom. Tuto vo vnútri to ako vyzerá, no tu sa nám pohýbali obrazovky, no texture, takže bohužiaľ to tam je trošku pogabané, ale však to je v poriadku. Blinker sa nám pozapínali, tuto sa nám aj poodpovedali nám aj nejaké výfuky jedno s druhým, ale tak myslím, že celkom by ste obstáli v pohode asi v tom aute. OK, ďalšia čičko máme GLS 400D, poďme na to, poďme si ho rozšľať o tú stenu zase, dáme tam zase takúto bežnú cestovnú rýchlosť, nejakých 45 km za hodinu približne pribrzdíme, poďme sa na to pozrieť, BAM! OK, tak podobne jak S-ko asi to dopadlo, tiež sa to takto zohlo všetko, interiér zostal celkom bezpečí, takže šofér OK by mal byť, ak bol zaputaný jedno s druhým a samozrejme autototálka, lebo tak sa to povylamovali sa kolesa, nápravy a to vám poisťovňa proste už rovná do totálky, takže koniec, auto vybavené na odpis. Tak ako predposledné auto máme GLS-ko, poďme si otestovať teda tiež také šanárne cestovné rýchlosti, ako to dopadne, keď s takýmto autom naborete. Toto je celkom rodinné auto, malo by byť aj dostatočne bezpečné na to, aby teda vás ochránilo pri náraze. OK, tak tu nám trošku aj volant vystrelil do hora, to by mohlo ohroziť celkom vodiča, lebo pri tom náraze sa vám toto stane s hlavou a to keď vám vypali aj ten volant do hlavy, tak to akože asi ďakujem pekne, vaša sánka aj väzy zlomené, takže ste mŕtvi. Dvere sa pootvárali, čo nie je úplne OK v rámci bezpečnosti, ale dobre, nie je to reálne, lebo reálne GLS-ko vám jednak aj zabrzdí samé, aj nechá zavreté dvere, aj všetko je dostatočne dokonalo bezpečné na to, aby ste to prežili. Takže GLS-ka od Mercedesu sú určite bezpečné, to nehovorím, že táto hra to hovorí, že nie, ale tak bereme to iba z toho pohľadu BeamNG cestovania. OK, tak a posledná čiže máme AMG GT63, poďme ho rozbehnúť tiež proti stene, samozrejme máme ho v normálnej rýchlosti, nebudeme ho tiež štírať nejakých vo vysokých rýchlostiach, to je zbytočné, ale ako sa takéto auto, čo je v podstate super šport, karbonové, rozbije pri náraze, no tak je to takto asi nejako. Čiže v takom pohode dosť dobre by som povedal, lebo tuto je úplne že ochranený, tu by vám aj airbagy povystrelovali, za mňa úplne že ideálne, damage nie až taký katastrofálny, motor stále beží, čo ma prekvapuje, keď sa na neho pozrieme, tak je celkom pokrivený a zároveň s ním aj koleso viac menej skoro vyrváte už, takže auto na totálku, ale super, takže všetko porádečku. Takže pokiaľ si takéto videjko páčilo, nezabudnite prosiť like a tuto nájdeš ďalšie videjko, krečne si Škodoviek, ktoré by sa určite bavilo si pozrieť po tomto videjku. Ďakujem za pozeranie, prosím ťa, pasni na ten like a odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.